na zmenie, tým viac môžeme ísť podľa tvojich želaní. Ty stále platíš, že si máš niečo dobré objednať a užívať si to a čakať na to, že niekedy po jednej hodine nočnej naše slovenské dolo Maduár a my si budeme hrať letné veci, budeme si hrať nejaké možno letné lodisky a keďže je také počasie, aké je, tak budeme hrať predovšetkým letné veci aj dnes večer v Štiavniku. Dobrý večer.